Vaša excelencia, dôstojný otec biskup František Rábek, vážený pán predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja Branislav Becík, zástupcovia obcí Čaka, Kláštora pod Znevom a Brodské, bratia a sestry Matičiari, milé dámy, vážení páni. Martin Čulen patril medzi významných národných bujiteľov 19. storočia a medzi zakladateľov Matice slovenskej v roku 1863. Ešte 2 roky predtým sa s mnohými inými národnými bujiteľmi stretli v turčianskom Svetom Martine a v roku 1861 prijali prvý politický program Slovákov, Memorandum národa slovenského. Okrem iného v ňom žiadali aj autonómnu oblasť pre Slovákov žijúcich v Uhorsku, ktoré by sa nazývalo Slovenské okolie. Z tohto pohľadu týchto pánov, tieto významné osobnosti slovenskej histórie, môžeme označiť za otcov zakladateľov slovenskej štátnosti. Ich sen a ich žiadosti sa presne 130 rokov potom, ako vznikla Matica Slovenská, naplnili a od roku 1993 žijeme v demokratickej, samostatnej Slovenskej republike. Zásadná otázka dnešných dní ale stojí inak. Ako by naši otcovia zakladatelia hodnotili život slovenského národa po 30 rokoch samostatnosti a úroveň života našej spoločnosti? Slovenská spoločnosť je silne polarizovaná. Politické voľby sú akýmsi bojskom na sociálnych sieťach, ale žiaľ aj v rodinách. Rodiny príslušníci sa hádajú, koho budú voliť, koho nebudú voliť. Priatelia sa kvôli tomu prestanú rozprávať. Ako by sme zabudli na to, že po žiadnych voľbách pre nás chlieb lacnejší nebude. Smutné je aj to, že buď verejné osobnosti, alebo aj verejné inštitúcie, ktoré dlhodobo bránia a obhajujú národno-štátne záujmy, sú častým terčom útokov vnútorných nepriateľov, dajme tomu združených v progresívnych skupinách a podporovaných mimovládnymi organizáciami a silnými médiami, a preto ich hlas počuť nielen na Slovensko, ale žiaľ aj v Európe. Samozrejme hlas kritický voči Slovenskej republike, voči slovenskému národu. Slovenská republika počas svojej demokratickej existencie vstúpila aj do transatlantických štruktúr a je členom Európskej únie. Máme z toho mnohé výhody a benefity. Avšak v posledných rokoch silne uhlasí Európskej únie o globalizáciu a federalizáciu tejto inštitúcie na úkor práve národno-štátnych záujmov členských krajín. Príkladom bolo nedávne hlasovanie Európskeho parlamentu o migračnej politike, kde bude Brusel prerozdeľovať imigrantov do jednotlivých členských krajín a ak to odmietneme, budeme musieť za ne zaplatiť 20 000 eur za jedného. No nebolo by vhodnejšie, aby sme to peniaze investovali pre marginalizované skupiny na Slovensku, sociálne slabších, dôchodcov alebo deti? Bolo by to pre nás určite dôležitejšie a to je ten náš národno-štátny záujem. Martin Čulen, povedal by som, možno, že by nebol príliš spokojný a šťastný, ako sa situácia na Slovensku vyvíja po 30 rokoch našej samostatnej existencie. Je to výzva preto, aby sme my stále sa zasadzovali a bojovali za národné štátne záujmy slovenského národa vo všetkých funkciách a prostrediach, v ktorých pôsobíme. To je cesta a to je najaktuálnejšia otázka, ako opäť sa zasadiť za slovenskú vec, aby opäť slovenský hlas zaznel a aby naši otcovia, zakladatelia nemuseli byť za nás hanbiť. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a ďakujem, že ste sa aj svojou účasťou zúčastnili na tomto podujatí, ku ktorému prispela aj Matica Slovenská, a v mene Matice Slovenskej a v mene jeho predsedu Mariana Gešpera, ktorý sa ospravedlňuje, vám ešte prajem príjemné prežitie tohto krásneho nedeľného dňa. Pán Boh s vami.